To je dobre, že sa nebojíš, tak ma ochrániš, dobre? Ideme odštartovať zahrajka, dobre, jak to bolo? Jak to bolo? 4. Čo tam je, zahrajko? Ale veď to nie je Ježibaba. Čo to je? Kuřátko. Aha, veď to je kuriatko. Budeš kuriatko? Áno, budeš kuriatko? Jej, pozri sa, kuriatko nás prišlo navštíviť zo Spievankova. A my sme sa ťa báli, kuriatko. Jej. Teba poslala za nami naša kráľovná? Jo, a jasné, však kuriatko predsa nerozpráva ľudskou rečou, no. A tebe určite poslala kráľovna aj nejakú pesničku, však? Ty si zaspievaš s nami nejakú pesničku o tebe, kuriatko? Jej, počkaj, akú to poznáme pesničku o kuriatku? Ja viem. Ako sa vyliahne z vajíčka? Ako sa kuriatko vyliahne z vajíčka, deti? Počkaj, tu mám pohár, tu mám klobúk, tak. Poďte, ideme, urobíme si veľké vajíčko. Počkaj, tuto sa postav, ty si taká veľká. Natáčam. Aj ty máš toľko veci ako ja, tu si ich odložíme, dobre? Poďte, schováme sa, kuriatka, do vajíčka. Tak. A budeme ťukať na škrupinku, aby sme sa dostali von s obáčikom. Ťukaj, ťuk, ťuk, ťuk. Ťuky, ťuky, ťukalo, vo vajíčku volalo. Ťuky, ťuky, ťukalo, vo vajíčku volalo. Ťuky, ťuky, pre hlavičku, nemá miesto vo vajíčku. Ťuky, ťuky, ťuk. Joj, chyť si hlavičku. Pre hlavičku, Už nás bolí. miesto vo Už sa vajíčku. nezmestíme do vajíčka. A ešte ťukaj. Ťuky, ťuky, ťukalo, von sa dostať žiadalo. Ťuky, ťuky, ťukalo, von sa dostať žiadalo. Ťuky, ťuky, od radosti, že si vystrie údy kosti. Ťuky, ťuky, ťuk, Povystieraj si ručičky. od radosti, Nožičky. že si vystrie Vysoko. Ťuky, Tak. A ešte raz ťukaj. ťuky, ťuky, ťukalo, vo vajíčku volalo. Ťuky, ťuky, ťukalo, vo vajíčku volalo. Ťuky, ťuky, pre hlavičku, nemá miesto vo vajíčku. Ťuky, ťuky, ťuk, Ja ešte si chyť hlavičku. pre hlavičku, Už sa tam nemá miesto vo nezmestíme. vajíčku. Ťuky, ťuky, ťuk, A ešte ťukaj. ťuky, ťukalo, von sa dostať žiadalo. Ťuky, ťuky, ťukalo, von sa dostať žiadalo. Ťuky, ťuky, od radosti, že si vystrie údy kosti. Ťuky, ťuky, ťuk, Povystieraj si ručičky. od radosti, Nožičky. že si vystrie údy Tak. kosti. Ťuky, ťuky, ťuk. A vyskočte, kuriatka, z vajíčka. Hej, hop! Pozri sa, Zahrajko, koľko kuriatok sa nám tu vyliahlo. Jej, kuriatka. A keď už ste tu, nezaspívame si aj o vašej mamičke. Ako sa volá vaša mamička, kuriatka? Viete? Počkaj, kde mám mikrofón. Vieš, ako sa volá vaša mamička, kuriatko? Slepička. Áno, a otecko? Otecko, kuriatko. Áno, no perfektné. Ideme na to, kuriatka. Premeníme sa teraz na sliepočky. Spravíme si chvostíky, tak, sprav si chvostíky, výborne. A budeme kráčať po dvore a zobkať zrno. Poďte, kuriatka, za mnou, sliepočky, okolo zahrajka. Na dvore býva sliepočka naša, ona nám biele vajíčka znáša. A kotku dáte. Kokodák, ona nám biele vajíčka znáša. A ešte kotku dáte, sliepočky. Kokodák, ona nám biele vajíčka znáša. A teraz sa premeníme na kohútikov. Zdvíhaj nožičky vysoko, sprav si hrebienok na hlavičke a ideme. Kohútik ten je na dvore pánom, on budí ľudí každúčkým ránom. Kikiriki, kikiriki,
každúčkým ránom. A kikerikaj pohodi. Kikiriki. Kikiriki, on budí ľudí každúčkým ránom. Jej, pozrite sa, kto k nám prišiel. Mačička a zaspinkala na slniečku. Miau. Mačička čierna na slnku leží, mňau. Keď spadá myšku, hneď za ňou beží. Mňau, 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 mňau. Keď spadá myšku, hneď za ňou beží. Ručičky, Mňau, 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 mňau. Keď spadá myšku, hneď za ňou beží. Jej, no to bolo krásne, zapieskaj. Ďakujeme ti, kuriatko, že si nás prišlo pozrieť za spievankova a že si nám prinieslo také pekné pesničky. Ale teraz sa už asi musíš vrátiť naspäť, že do spievankova. My si mysleli. Ja ťa odprevadím. Tak Zahrajko ťa odprevadí, dobre? Ďakujeme. Ahoj, kuriatko. Ahoj, iba ako žena. Ahoj. Ďakujeme za návštevu. Ja sa vás Ahoj. spýtam, deti, že či vy viete počítať do 5? Viete? Ty vieš počítať do 5? Vedia, Zahraj. Vedia? No, ale čo keby sme týmto deťom povedali naše tajomstvo? A čo keď sa nám budú smiať? Nebudú, však sú kamaráti, však sa nám nebudete smiať. Nie. Keď vám povieme naše tajomstvo, že nie. A chcete vedieť naše tajomstvo? Jo. Tak viete, čo my vám ho radšej pošepkáme, aby ho nepočuli dospeláci, dobre? Áno. Tak moc sem bližšie poďme. Že my so Zahrajkom, A my so spievankou ešte nevieme napočítať do 5. dobre. Nesmejú sa. Vôbec. Ty. A vy by ste nás ako kamaráti naučili? Jo. No to je úžasné. Kto vie teda, ty umíš počítať do 5, tak ukáž. No, tak poď. Раз, Áno. два, 2, три, 4, 4, 5. Tak to chce potlesk! Hore ruky, kto ešte vie napočítať do 5? Všetci! Aj vy viete napočítať do 5? Ja odpadnem. Oni vedia. No to musíme spraviť inak, to musíte všetci naraz nám teda Naraz. povedzte. Poď tu to teda bývať. Videlo i všetci, tak pripraviť sa. No, Troška. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 4. 5. Vyšlo mi to, no to je krása, to je krása. Musíme Že by my? sme to vyskúšali. No. Po česky, jo? Po česky. Tak, nie. 1, 2, 4, 4, jo. 4. 3, 4, 5. Nevyšlo to. To nevyšlo. No teda, akože, a kde sme spravili chybu? No. Dobre, ešte raz, no počítajte s nami, prosím vás, lebo už sme popletení. 1, 2, 3, jasne. 4, 5. Vyšlo to. Ale viete, čo to znamená? Že si môžeme teraz zaspievať pesničku. Ktoré sa počíta do 5. Áno. No vy ste úžasní kamaráti. Tak, ideme na to. Zdvihnite ručky a ideme si spočítať pršteky na rukách. 1, 2, 3, 4, 5. Spočítam si všetko hneď. 5 prštekov na ruke, 5 kvietočkov na lúke, 5 guľôčok v jednej jamke. Utekajme k našej mamke. 1, 2, 3, 4, 5. Už to vieme naspamäť. Výborne. Tak ešte raz. Ručky hore a ideme. 1, 2, 3, 4, 5.
spočítam si všetko hneď. 5 prštekov na ruke, 5 kvietočkov na lúke, 5 gúľočok v jednej jamke. Utekajme k našej mamke. 1, 2, 3, 4, 5, už to vieme naspamäť. Už to viete na spamäť? Tak ideme na to ešte raz. Ručky hore. Juhu! 1, 2, 3, 4, 5, spočítam si všetko hneď. 5 prštekov na ruke, 5 kvietočkov na lúke, 5 gúľočok v jednej jamke. Utekajme k našej mamke. 1, 2, 3, 4, 5, už to vieme naspamäť, naspamäť, naspamäť. A zataž sa! Juhu! Zapieskaj! No, vy ste úžasní kamaráti, že ste nás naučili počítať do 5, však zahrajko.